Opera Slovenského národného divadla uvádza pri príležitosti stého výročia narodenia autora operu Jána Cikera Mr. Scrooge. Psychologická dráma o premene bezohľadného lakomca na chápajúceho starca, o potrebe lásky, odpúšťania a viery v dobro človeka. V režii Andrej Hlinkovej a v hudobnom naštudovaní Dušana Štefánka účinkujú solisti a hostia Slovenského národného divadla. V historickej budove od 18. novembra. Generálny partner, partneri, mediálni partneri.